Ahojte, toto je Angle E212VH Pro BK, osadený 2x12 palcovými Celation V30 reproduktormi s hmotnosťou 32 kg a rozmermi 74x48x36 cm. Pozrime sa na ňo, ako vyzerá zozadu. Tak, vzadu sú dve zdierky na 6,3 mm jack, true, right, input, left a prepínač medzi mono a stereo. Ďalej je tu údaj o reproduktoroch Celation Vintage 30, ďalej mono 1x8 ohm, mono 120 W. To znamená 1 ohm si nastavíte na vašom zosilňovači na vašej hlave a samozrejme dáte to do inputu. Výkon je 120 W, alebo môžete použiť stereo zapojenie, kde je 2x16 ohm a teda 2x60 W výkon. Na prvý pohľad je to veľmi masívna bednička. Doporučujem každému gitaristovi pri prenášaní osloviť svojho kolegu. Veľmi ma fascinuje vždycky tento englácky chrómový znak vpredu a samozrejme ich nezameniteľná sieťka, masívna, metalová. Tak a môžeme si vyskúšať, ako tento Angle hrá. Ja ho mám zapojený na Gigmaster 15, lampovú hlavu. Tak. Ja použijem čisto len Shure SM57 na snímanie tejto bedne. Môžeme trošku ubrať gainu. Takže toľko Angle Repro Box. Samozrejme, ťažko sa dá obsiahnuť v takomto videu jeho zvukové vlastnosti. Najlepšie je, aby každý gitarista si prišiel možno s vlastnou hlavou, s vlastnou aparatúrou, s vlastnou gitarou do našej predajne a vyskúšal si ho. Každopádne je to vysoko profesionálny
pomocník pre každého gitaristu. Myslím si, že vhodný i na klubové aj festivalové hranie do štúdia. Keď tak by som možno použil takú frajerinku, nalepil som LED pásik, ktorý by možno zvýraznil krásu a majestátnosť tohto nemeckého krasavca. Ak by ste mali hociaké otázočky, napíšte nám na mail. Ja som rozhodne zástanca tejto značky a rozhodne jej dôverujem. Takže všetko dobré a ďakujeme, že podporujete slovenské hudobníky.